Süni csoport kisiskolásaitnak nagyon sok szeretettel gratulálok. Mária Kiti Bajza, Fülöp Bence, Gáspár Napsugár ajándék, Getler László Márk, Józsa Ronald, Kollár Barbara, Méri Kevin, Pásztor Dániel, Povazsai Veronika, Silló Dániel, Vágvölgyi Simonetta, és Szűcs Roland. Tak, milí školáci, držíte již v rukách dáčeky a osvedčenia, že ste úspešne ukončili materskú školu. Prajeme vám len to najlepšie, veľa úspechov a radostí, veľa kamarátov, krásnych zážitkov v škole a samozrejme samé jednotky. Veríme, že budete šťastní, čo vám zo srdca prajem ja, ale aj celý personál našej materskej školy. Milí rodičia, využite čas prázdnin na malé zastavenie sa a hrajte sa, smejte sa so svojimi deťmi. Kedves lendő elsősök, kezetekben tartjátok a bizonyítványokat, mely mutatja, hogy sikeresen befejeztétek az óvodát. Kívánjuk nektek, hogy az iskolában gazdagodjatok új élményekkel, szerezzetek új barátokat, a szülőknek kívánok sok-sok türelmet és kitartást az elkövetkezendőkben. A nyári szünidőt töltsék együtt gyermekeikkel, sok-sok játékkal és nevetéssel. Vážení hostia, milí rodičia, dovolte mi ešte pri tejto príležitosti pripomenúť, že dnes sa s materskou školou lúčia nie len naši predškoláci, ale aj jedna naša pani učiteľka Zuzana Valentová. Opúšťa nás, aby odišla do plne zaslúženého dôchodku. Naša milá pani Polejka. Naozaj nie je ľahké sa vzdať práce, ktorá ťa inšpirovala a bola tvojou súčasťou nie len v pracovnom čase, ale aj v súkromnom živote. Tvoju prácu vážim si nielen ja, ale aj rodičia, ktorí nešetria slovami chvály a radosti nad spokojnosťou, že svoje deti majú v tých najlepších rukách. Ja ako riaditeľka sa ti zároveň chcem dnes v mene svojom, ale aj v mene nás všetkých z nášho kolektívu poďakovať za všetko tvoju prácu, za všetko tvoje snaženie pri plnení si pracovných povinností. Dnes, keď sa ocitneš na ceste za zaslúženým odpočinkom, ti chcem zaželať najmä veľa zdravia, šťastia a radosti v rodine. Ďakujem a naozaj len jednu vetu. Som šťastná, že som 40 rokov mohla robiť to, čo bolo mojím snom. Mohla som byť s deťmi, mohla som sa im venovať a rozdávať. Verte mi, že s deťmi je oveľa ľahšie pracovať ako s dospelými.
A si myslím, že už teraz naozaj budem akože odpočívať. Nehovorím, že nečinne, ale chcem sa venovať aj rodine. A aj svojim záľubám a veľmi veľa budem myslieť na deti, lebo už mi vlastne teraz chýbajú. Chcem sa poďakovať každému, ktorý počas tých 15 rokov vlastne, čo som tu, spolupracoval so mnou. Veď to bola školská rada, rodičia, obecný úrad. Nechám si len krásne spomienky a mám veľmi veľa. Veľmi pekne im ďakujem, aj vám teda. A chcem popriať tejto materskej škole veľa spokojných rodičov a ešte veľa úspechov a veľa detí, aj kolegyniam. Veľmi pekne ďakujem aj rodičom. Teraz, milí rodičia, prosím vás, aby môžete odovzdávať tie kytice deťom a potom ešte nasleduje rozlúčka do tried, čiže deti nechajte tu. Átadhatjátok a csokrokat a gyerekeknek, de utána ballagunk az osztályokba.